Ahojte, milí poslucháči našich októbrových správ. Zdraví vás od mikrofónu Sára a Tinka. Uplynul ďalší mesiac pestrený jesennými prázdninami. Aj keď nám nikdy nie je dosť, dobre padlo pár dní odpočinku, stretnutia s našimi blízkymi. Začneme hneď na ostro prvými akciami. Naša škola sa zapojila do národného projektu Podpora profesijnej orientácie žiakov na odborné vzdelávanie a prípravu prostredníctvom rozvoja polytechnickej výchovy, zameranej na rozvoj pracovných zručností. Žiaci pracovali na projektoch v predmete biológia, chémia, fyzika a technika. Celé to vyústilo do slávnostného dňa, kedy žiaci 8. a 9. ročníka, ktorí v ňom boli zapojení, prezentovali svoje projekty pred svojimi spolužiakmi a komisiou. Naša škola tak vďaka projektu inovovala odborné učebne chémie a fyziky a skvalitnila tak vzdelávanie našich žiakov. Okrem iného nás navštívili aj učitelia z iných škôl, ktorí boli konzultovať s vyučujúcimi a žiakmi využitie nových pomôcok na splnenie cieľov projektu. V nedeľu 4. októbra si svet pripomenul Deň zvierat. Zvieratá sú súčasťou a krásou života na tejto planéte. Život bez nich si ťažko vieme predstaviť. I my na našej škole sme si pripomenuli tento deň. Pri tejto príležitosti si pani učiteľky 1. stupňa pripravili aktivity pre svojich žiakov, ktorí si kreslili, modelovali alebo skladali z papiera zvieratka. Žiaci 2. stupňa priniesli fotografie svojich zvieracích miláčikov. Najkrajšie z nich boli vystavené na chodbe 1. aj 2. stupňa. Naši najmenší škôlkári si taktiež pripomenuli Sviatok zvierat, a to tancom, spevom a maľovaním zvieracích maľovaniek pod vedením svojich pani učiteliek a žiačok v 8. triedy. Jesennú atmosféru sme využili na jesennú tvorbu. Žiaci 1. a 2. stupňa mali možnosť uplatniť a rozvíjať svoje tvorivé schopnosti. Súťažili sme o najkrajšieho šarkana. Prileteli k nám veru všelijakí, elegantní, pestrofarební, žartovní, prírodní, obrovskí i maličkí, umeleckí či rodine založení. Ak ich chcete poobdivovať, môžete sa prísť pozrieť na chodby našej školy. Ešte stále sú u nás na návšteve. No, a kto sa nakoniec tešil z víťazstva? Na 1. stupni 1. miesto získala 2. A trieda, 2. miesto 3. trieda a 3. miesto 1. A trieda. Na 2. stupni boli prví piataci, konkrétne 5. B trieda, druhý 9. a 3. 8. Všetkým gratulujeme, aj keď si pochvalu zaslúžia všetci žiaci, ktorí sa o svojej triede podielali na zrode šarkanov, pretože boli naozaj všetky nádherné. Žiaci 2. B triedy a 3. ročníka obnovili od októbra daltónske piatky, ktoré sú typické svojim tematickým zameraním a zakomponovaním prvkov daltónskeho vyučovania. Žiaci sa podieľajú na výbere témy a pani učiteľky pre nich pripravujú 3-hodinové blokové vyučovanie plné netradičných a zaujímavých povinných ako aj bonusových úloh. Druháci mali nasledujúce témy: kone, jeseň, človek a Halloween. Tretiaci majú daltónsky deň každý druhý týždeň. Ich vyučovanie sa nieslo v duchu týchto tém: folklór a elektronika. 21. októbra mali 9. triednu akciu pri príležitosti Dňa zvierat a Dňa cestovín spojenú s upevňovaním vzťahov. Ako tvrdia 9-taci, na akcii sa výborne zabavili, najedli, vyvetrali hlavy a načerpali novú inšpiráciu do ďalších dní plných povinností. V pondelok 26. októbra sme si na chodbu 1. stupňa pozvali naše staré mamy a otcov a pri príležitosti mesiaca úcty k starším si pre nich pripravili žiaci 1. až 4. ročníka pod vedením triednej pani učiteľky program spojený s občerstvením. V programe odzneli básničky, pesničky, divadielka, ľudový tanec, ako aj gymnastická zostava.
V závere žiaci obdarovali svojich starkých vlastnoručne zhotoveným darčekom a výborným koláčikom, ktorý pripravili naše pani kuchárky s pani riaditeľkou. Ani naši škôlkári nezabudli na svojich starých rodičov. Privítali ich na besiedke s názvom Pre našich starkých a venovali im krásny program, ktorý pre nich z lásky s pani učiteľkami nacvičili. Základná umelecká škola sa tento mesiac angažovala v akcii uskutočnenej obcov Spieva celá Polhora. Vystúpili hudobníci s akordeónovým orchestrom a spríjemnili tak chvíle venované spevu a hudbe. Milí naši poslucháči, ďakujeme, že ste si nás vypočuli až do konca. Ozveme sa vám s čerstvými správami znova o mesiac. Do počutia!